No jasné, no jasné. Chceš byť v rodinnom dome, no len ho nemáš kde postaviť. Stále to isté dokola. A samozrejme nechceš byť ďaleko od Prešova, že? Ale niečo máme. Tu za mnou v Nižnej Šebastovej stavebný pozemok, kde môže ten tvoj vysnívaný domček stať. Sleduj. Pozemok je o výmere 918 m2. Z toho prístupová cesta široka 3 m zaberá 98 m2. Rozmery pozemku sú cca 19 x 45 m. Geometrickým plánom bola tiež vytvorená parcela, po ktorej bude možné pohodlné pritiahnutie inžinierskych sietí priamo až k pozemku. V prípade, že by ste mali záujem o realizáciu prípojok, za doplatok 4500 € vám ich zabezpečíme na kľúč. Taktiež, ak máte alebo plánujete mať vlastný projekt, s radosťou vám pomôžeme s inžinieringom na základe vami doloženej projektovej dokumentácie, a to v cene tohto pozemku. Slovami klasika. Ak sa vám táhle nabídka líbila, neváhejte a kontaktujte mňa. Podrobnosti proberiem osobne. Teraz tak normálne. Ak sa vám táto ponuka páčila, neváhajte ma kontaktovať telefonicky, e-mailom alebo prostredníctvom sociálnych sietí a takisto sledujte náš YouTube kanál, aby ste sa dozvedeli o všetkých novinkách, ktoré pre vás pripravujeme.